Zajtra vás v relácii Zvony nad krajinou zoberieme do obce Dulov v okrese Ilava. Žijú v nej inšpiratívni ľudia, nájdete tam zaujímavé sakrálne pamiatky, má vlastnú čistiareň odpadových vôd a výborne tam funguje aj dobrovoľný hasičský zbor. A práve jeho činnosť nám teraz predstaví Diana Hanesová. Dobrovoľný hasičský zbor v Dulove vykonáva záchranné práce pri požiaroch, povodniach, dopravných nehodách a iných mimoriadnych udalostiach. Členom výboru je aj Michal Griguška, ktorý vedie krúžok mladých hasičov. Pán Griguška, aký je záujem mladých ľudí? No tak v posledných rokoch záujem o hasičstvo stúpa, pretože vlastne staršie generácie teraz organizujú rôzne súťaže. My sme členom Puchovskej Oravskej hasičskej ligy detskej, takže vždy je to o tom, ako sa my, staršie generácie, postavíme k tým deťom a ukážeme, aby ich to lákalo. Ale teraz, chvála Bohu, je to hasičstvo na zostupe. Aké aktivity robíte s týmito deťmi? Čo ich učíte? No tak, tento rok už nie, ale pred 2 rokmi som založil hasičský krúžok na základnej škole, kde sme sa učili rôzne úzly, základné veci s hasickou technikou, prvú pomoc a takéto veci. Ale viac detí zaujíma hasičský šport, tak sa venujeme tejto aktivite, trénujeme párkrát do týždňa, chodíme na súťaže. Čo to znamená hasičský šport? Čiže čo tam všetko robíte? Je to v podstate požiarny útok, kde cieľom za čo najrýchlejší čas zostreliť ľudí vody terče. Takže tam v žiackej kategórii preteká 8 detí a majú za úlohu vlastne s vlastnými zručnosťami spojiť hadice, vyťahnuť hadicové vedenie, nasať vodu a zostreliť tie terče. Bolo potrebné zasahovať už niekedy pri vážnejších nehodách alebo požiaroch aj priamo tu v Dulove? Áno, chvála Bohu, nie moc často, ale pred pár rokmi sa stalo, naposledy to bolo, tuším, to bolo ešte v covidovom období, v tom takom aktuálnom, takže možno to bol rok 2020, neviem presne, tak v našom katastri v chatkárskej oblasti Orla Chata sme boli k nočnému zásahu privolaní a vlastne v spolupráci s profesionálnymi hasičmi sme zasahovali, boli sme tam ako prvá jednotka, ako domáci. Potom sme zasahovali pri požiari jednej firmy v susediacej obci v Horovciach, tam sme tiež boli privolaní. Máme schopnú zásahovú jednotku, máme dobré vybavenie, dobrú techniku, takže keď je to v našom katastrálnom území alebo v blízkom dojazde, tak sme väčšinou privolaní. Vnútri hasičskej zbrojnice vidíme aj rôzne poháre. Čím sa môžete pochváliť, akými úspechmi? Tak väčšina pohárov, ktoré vyhrali muži, sú zo skorších ročníkov, pretože naši muži boli veľmi úspešní v okresných súťažiach, na krajských súťažiach. V aktuálnom období prevažujú ženy, pretože máme veľmi úspešný ženský tím, takže drvivá väčšina pohárov, ktoré sú tu v tejto miestnosti, tak sú zásluhou žien. Do Dulova vás zajtra predpoludním po 11. vo Zvonoch nad krajinou pozvú Diana Hanesová a Michal Herceg.
Príjemný víkend s rádiom Regina Východ. Sobotnejšie predpoludnie sme v našom vysielaní aj dnes vyskladali tak, aby ste si prišli na svoje. Potešíme milovníkov umenia, histórie, cestovania aj gastronómie. V prvej vysielacej hodinke spoznáte mladého umelca Samuela Rinika, ktorý študuje a pobytom tvorí v talianskom Ríme. A kúsok zo životnej cesty historičky Veroniky Gajer-Sedí, ktorá sa narodila v Maďarsku, ale dnes žije v Košiciach. Druhá predpoludnejšia hodinka bude patriť regionálnej histórii a tá tretia vareniu a pečeniu. Dozviete sa, ako sa kedysi pripravovali hostiny na kráľovských dvoroch a pod čím sa prehýbali stoly. V rozhlasovej škole pečenia s Ďoďom Lukáčom bude reč o tom, ako pracovať s jednotlivými druhmi ovocia pri pečení. A k slovu sa dostane aj naša kolegyňa Lenka Jureková, ktorá si zaspomína na jedlá svojho detstva. Ja som veľký jedák a mne chutilo takmer všetko, ale najviac segedinský guláš, perkelt, ale najviac zo všetkého. Je to pre niekoho možno zvláštna kombinácia, ale pre mňa kombinácia, ktorá mi už bude asi navždy pripomínať detstvo. Pečená kuracia noha s ponkou a k tomu červená kapusta a knedlík. Mám veľmi rada aj halušky, tie dokonca každú sobotu pripravujem, takže stravujem sa teda veľmi rada československy, povedzme. Ale čo sa týka prípravy jedál, tak už tam som veľmi opatrná, pretože tá kuchyňa je náročná časovo na prípravu jedál a nie som ochotná tráviť celé predpoludnie v kuchyni.
Pri mladých, moderných mamičkách, ktoré chcú stíhať všetko, sa to inak asi ani nedá. Ak vás témy dnešného predpoludnia zaujali, Martina Vašková sa dozaista poteší, ak si Rádio Regina Východ naladíte aj krátko po 9:00. Dobré ráno, východniari. A na našim mostíčku pobočkajme, Janíčku. Zeň, dili, stávaj hore, paradnico, kledoheň. Pobočkajme, šidze mraz, na javizu, jak ty znáš. Zeň, dili, stávaj hore, paradnico, kledoheň. Hurá, hurá, šivá skala hojaja, povíc mi lásky, vždy skala čuhaja. Zeň, pili zeň, stávaj hore, paradnico, kledoheň. A ja stala s beťarníkom hojaja, s notárovým písarníkom čuhaja. Zeň, pili zeň, stávaj hore, paradnico, kledoheň. Noc, slava noc, príď mi milí na pomoc. Keď tebe zaspívam,
Śpiewam sobie veľa smutnie mnie weselo, bo u moim sercu weselości mało. Róża, róża, różowy kwiatek korenia puci, taki do nas chodzi, co miliczko muci. Sebe zaśpiewam wieczór powalale, ani mi zabiromu ty mnie rozkaże. Róża, róża, różowy kwiatek korenia puci, taki do nas chodzi, co miliczko muci. Róża, róża, różowy kwiatek korenia puci, taki do nas chodzi, co miliczko muci. A jaka ja smutna niewesela, wesela jak weselość wesela, poszła wolna szyliwa jarkami, czerkający na lukawikami. Jaj Boże mój, jaka nocka kratka, że nie spała już bezlania matka. Otec krzyczy, daje starawa, i teraz nie jeden bedziar poszło. Otec krzyczy, daje starawa, i teraz nie jeden bedziar poszło. Jaj Boże mój, Boże mój, Boże mój, żyja, żyja, Boże mój, Boże mój. I dwa lale zakocha, bija poszła za nią, I dwa lale zakocha, bija poszła za nią. No a na záver dnešných raňajok som si požičala jeden z motivačných citátov, ktorý hovorí: to, čo bude ľahké, dlho nevydrží. A to, čo vydrží dlho, nebude ľahké. Pomyslite si na to vždy, ak veci nepôjdu tak, ako ste si predstavovali. Za pozornosť vám ďakuje vysielacia dvojica dnešných raňajok, Sergej Kováč a Tomka Dešková. Užite si ešte víkend. Do počutia.